sa zaradiť do spoločnosti tak, jak sa má. Nepochybuj o sebe, my nie sme márna masa. Rozumný jedinec, chalani, dievčatá, stávam sa za názorom tak, jak sa má. No, je to otázka rozloženia tých prostriedkov, že či je to efektívne využívanie prostriedkov, alebo či vlastne tí ľudia, ktorí o tom rozhodujú, či vedia definovať, čo je kultúra, čo už nie je kultúra, či v tom majú jasno. Ten záujem o kultúru je skôr také dlhodobé hľadisko spoločnosti, že dlhodobý pretek ako keby, pretože keď toto povedomie sa vtlka od malička a proste je to na istej úrovni, tak ten človek inak zmýšľa aj o sebe, aj o svojej spoločnosti, aj o svojej krajine a dokáže lepšie reagovať a lepšie požadovať od politikov alebo od spoločnosti proste. A to sociálne zabezpečenie a všetko jedno s druhým, to proste ide spolu s tým. Keď má lepšie povedomie, kultúrne zázemie, tak dokáže na inej úrovni, na inom leveli rozmýšľať o sebe a o okolí a tým pádom dokáže byť viac taký self-esteem, taký proste sebavedomý a aj iné veci proste požaduje. Som Martin Mistrík, grafický dizajner, organizátor projektu Visible Data a stojím si za názorom.